Čau te, máte. Vítam vás o 4. roku, myslím. 4? 4. 4? Okvapov. 4 proste. 4. blok. No. Vidím, co sa naberá. Ne, čau te, máte. Bam! Choked him up. Chokukash. Na miarish. Oh, bing. What's the man when you did all that person? Need to know me and all the person. Choked him up. Oh, but never them. Trapped him all in full travel. To je unboxing a hádajte na čo, na tú najlepšiu hru, ktorú som mohol dostať. Ale nebudem byť teraz na čo. No viem, že to bude. Ukážem vám pekný. Stick of truth. Je to tá najlepšia hra. Ešte ju nemám odbalenú, takže... Počkajte. Idem si pomáčiť. Tak som nemohol to hnať. Ten nožík. Tak. Ale ne. Ja mám šprý. Alebo kříku po 60. Taký mám manuál pod kožu. Viete, prečo to držím tak? Tam je kód, ale nechcem, aby ste... No a potom ma YouTube zabije. A teraz to. Najhlavnejšie. CDčko. Určite poznáte tlusto prda Cartmana. Ak nie, ja vám pošlem seriál, aspoň myslím, že som mal do popisku. Vymenujem vám všetky postavy. Cartman, Kyle, Stan, Butter, Kenny. No to je princezna Kenny. A hra sa odohráva 3 dní. Bojujete sa toto. No nie toto. Toto už nebudem. A hraje sa za palicu pravdy. Aspoň vám vymenujem, čo sa má. Majú prvý deň, si nájdete kamarátov, potom vás uniesú. Ty, ufóni, či čo sú. Potom musíte ísť do Kanady, aspoň myslím. A potom musíte... Počkaj, čo tu tam bolo? Potom musíte ísť do zadku, takého teploša, čo všetko bere, čo uvidí. A bere ho to prvé. Takže toto je unboxing na The Stick of už novembrý bude, alespoň. A myslím, že bude špeciál.
za... No, budeš špeciál. Mojim bratom možno. Už má 18, takže neviem, že či bude schopný to nám začať. Potom tu mám ešte šli. Je to unboxing aj taká výbavička. Najprv tu mám na Xbox. GTAčko, Liberty City, Episode S from. Sú tam dve hry, The Lost and Damning, The Ballad of Gay Tommy. Teraz je tam tiež na Xbox. A to je... To je Xbox, ale to je... To je Kinect. Ako vidíte. To. Vidíte, a tu na... Môžete vidieť, že tu je taký ovládač a ovládate ho svojim telom. Možno, že aj to bude natáčať, len by som si musel zohnúť kameru. Sú tam rôzne športy. A teraz tu mám hry na Kinect. Toto som si kúpil ako prvú hru. To je tiež Kinect Sport. Sú tam športy, box, behanie, futbal, Viviana. Nie, to je... Ako sa to volá? Prehadzovaná. A ping pong a bowling. A teraz tu mám... Ako som bol malý, tak som dostal Disneyland. Jo, som bol tak stôl. A nehovorte mi, že sa nepovedal. Mal som dať. Ale už prešlením zo seba robiť. Nebyla to... Je koniec tohto videa. Keď sa vám video páčilo, dajte odber a aj like. A keď sa vám nepáčilo, tak dajte dislike. V prvom vlogu dislike. A nedajte odber. Je to na vás. A pošlite to svojim kamarátom. Čaute. Majte sa.